Ahojte všetci. Sme s vami v kontakte systému Guru Markets. Začnime niekoľkými súhrnnými informáciami o korporácii. Ak máte záujem, môžete si dať stopku. Môžete si bližšie preštudovať všetky parametre skúmanej organizácie. Teraz sa pozrime na aktuálne ukazovatele výkonnosti spoločnosti. Nature's Sunshine Products, INC, ticker NATA. Preskúmanie je založené na údajoch k 21. júnu 2025. Podľa klasifikácie Guru Markets spoločnosti Nature's Sunshine Products patrí do podkategórie hygiene. Na hodnotení sa zúčastňuje 18 spoločností. Hľadajte riešenia pri objednávkach na konci videa. Výsledok pre príslušnú spoločnosť je 7 z 10 bodov. Priemerné skóre za podkategóriu 2,5 bodu. Ak sa pozriete veľmi široko, v rámci amerického trhu vo všeobecnosti, môžeme vidieť, že priemerný výsledok za trh ako celok je 1,8 bodu. Proti skóre 7 pre Nature's Sunshine Products, INC. Porovnanie dynamiky kurzu akcií spoločnosti Nature's Sunshine Products, INC a akcie podkategórie. Uvidíme, že o 12 mesiacov akcie Nature's Sunshine Products vykázala dynamiku mínus 3,8%. Oproti dynamike cien v podkategórii mínus 3,3%. Táhová kapitalizácia korporácie Nature's Sunshine Products, INC predstavuje 0,27 miliardy dolárov. A kapitalizácia podkategórie je 784 miliárd dolárov. Účtovná hodnota spoločnosti je 0,16 miliardy dolárov. Účtovná kapitalizácia podkategórie je 96 miliárd USD. Po porovnaní akcií na akciovom trhu a akcií v účtovnej hodnote uvidíme nasledovné. Zdieľať Nature's Sunshine Products, INC v podkategórii v prípade hodnotenia trhovej kapitalizácie je 0,35%. Kapitalizácia účtovnej hodnoty je 0,167%. Hodnotenie podielu firmy na trhovej a súvahovej kapitalizácii v podkategórii dobrý mínus 1 bod. Dlhy spoločnosti predstavujú 0,14 miliardy USD. Dlh voči účtovnej hodnote je 9% vlastného imania. Hodnotenie úrovne finančných záväzkov spoločnosti. Veľmi dobré mínus 2 body. Pomer ceny a zisku spoločnosti je 26,8. Priemer za podkategóriu je 27,1. Hodnotenie pomeru táhovej hodnoty podniku k zisku v porovnaní s podnikmi v podkategórii dobrý mínus 1 bod. Zisky za posledných 12 mesiacov boli 10 miliónov dolárov. Očakáva sa, že budúci zisk za nasledujúcich 12 mesiacov bude 16 miliónov dolárov. Hodnotenie predpokladaných budúcich ukazovateľov zisku v porovnaní s podnikmi v podkategórii dobré mínus 0,5 bodu. Pomer hodnoty podniku k výnosom je 0,6. Priemer v podkategórii je 3,2. Hodnotenie pomeru výmennej ceny k výnosom v porovnaní s ukazovateľmi podkategórie dobrý mínus 1 bod. Tržby za posledných 12 mesiacov boli 460 miliónov dolárov. Budúci príjem na nasledujúcich 12 mesiacov sa očakáva na úrovni 620 miliónov USD. Hodnotenie ukazovateľov predpokladaných budúcich tržbieb v porovnaní s ukazovateľmi v podkategórii dobré mínus 0,5 bodu. Predajná marža je 2,2% s priemerom pre podkategóriu 11,9%. Hodnotenie marginality v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii vyhovujúce mínus 0 bodov. Podiel spoločnosti na počte zamestnancov v podkategórii je 0,18%. To je o 414% viac ako podiel na trhovej kapitalizácii. Výška kapitálu na zamestnanca spoločnosti je $331 000.
Pričom za podkategóriu je to $1722 000. Hodnotenie objemu kapitálu podniku na zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii dobrý mínus 0,5 bodu. Objem zisku na zamestnanca spoločnosti je $12,3 tisíc. Priemer v podkategórii je $63,6 tisíc. Hodnotenie zisku na jednotlivého zamestnanca v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii vyhovujúce mínus 0 bodov. Objem predaja spoločnosti na zamestnanca je $558 000. Podkategória $536 000. Hodnotenie podielu tôžieb na jednotlivého zamestnanca podniku v porovnaní s ukazovateľmi podnikov v podkategórii dobrý mínus 0,5 bodu. Počet šortovaných akcií je 0,6%, pričom priemer za podkategóriu je 1,1%. Indikátor RSI 14 vykazuje pre spoločnosť úroveň 55% Nature's Sunshine Products, INC. Pre podkategóriu je táto úroveň 40%. Aktuálna cena akcií spoločnosti je okolo $14,68 USD. Odhad konsenzuálnej ceny akcií spoločnosti je približne 20,1 USD. Pozrime sa na tabuľku objednávok, je vám k dispozícii. Odkaz v pripnutom komentári. Tabuľka objednávok obsahuje absolútne všetky verejne prijaté rozhodnutia informačného a referenčného systému hodnotenia zásob v tejto sezóne. Guru Markets. Prístup k tabuľke objednávok je bezplatný a otvorený. Odkaz v pripnutom komentári. V dôsledku ocenenia akcií spoločnosti Nature's Sunshine Products. Informačný a referenčný systém hodnotenia Guru Markets je prijaté nasledovné rozhodnutie. Otvorte nákupnú objednávku za $14,67 USD. Objednávka je otvorená, pretože spoločnosť má dosť vysoké ohodnotenie. Organizácia bola hodnotená pomocou hodnotiacich kritérií Akimovho indexu. Take profit je stanovený na 18,85. Stop loss je stanovený na 10,49. V prípade, že pokyn nie je uzavretý príkazom take profit alebo stop loss. V tomto prípade je objednávka uzatvorená automaticky na základe výsledkov burzového obchodovania dňa 21. júla 2025. Alebo v posledný pracovný deň pred určeným dátumom. Ticker E-liter je vyrovnávacia transakcia na predaj. Video o transakcii z ostatku bude alebo už bolo zverejnené na tomto kanáli. Pri uzatváraní niektorej z objednávok, hlavnej alebo vyrovnávacej. Opačné poradie je pevne stanovené v skutočnej cene. Všetkým vám veľmi pekne ďakujem za pozretie tohto videa a za používanie informačného a referenčného systému od Guru Markets.